Keď si šťastný, uroz malíka? Ní. Pojďte. Start. To nestojí v tom ohni. To nestojí v tom ohni celý čas! A on nezomrel ani. Dva výstrely z výpa a... Kamaráde, toto sú normálne, to táto hra je opičiara. One ramp. Ramp. Ramp, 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 ramp! Mňa rodičane poslali do Sučanty Mentol. Ja som išiel na kontrolu do Ružomberka na psychiatriu Tý Mentol Jonáš Žieblí. Ja som išiel na kontrolu Tý Mentol na psychiatriu, na kontrolu iba. A išiel som pozrieť kamarátku, kým som čakal v rade. Išiel som ju pozrieť ako návštevu a dostal som záchvat, že nebola otvorená fajčerka, tak som vykopol dvere. A mňa tam rodičia neposlali na psychiatriu do Sučanty Mentol. Ja som vykopol dvere na fajčerke, mňa tam nechali hneď. Je retardovaná opica Jonáš, tak tu nedávaj fake infací retardovaná opica. Dobre Jonáš, sa vyjeb na to. Že mňa tam neposlali, mňa tam rovno nechali. Opica jebla, čo to trepeš kokotiny. A do Sučan som sa nedostal, pretože ma tam poslali rodičia. Mňa tam poslali z Ružomberku, z psychiatrie, dodatočne ešte. Hej, ty... Grinder. Ak chcete brať skiny rýchlo, jednoducho a hlavne bezpečne, využite Sellior Skins. Stačí kliknúť na link v popise videa, prihlásiť sa cez Steam a vybrať skiny, ktoré chcete predať. Peniaze si môžete poslať na Revolut, PayPal, bankový účet a dokonca aj krypto. A keď použijete kód GHOST, dostanete 5% bonus. A tiež môžete získať až 5% navyše vďaka level systému. Stránka ponúka najlepšie ceny zo všetkých skin marketov. Díkes. Je tu kľud? Dá ti nejaká žena v poslednej dobe nejaký kompliment? Ja? Komplimenty? Nie. Tebe. Akože. Ja dávam komplimenty. Chápeš, to spraví radosť ľuďom. Samozrejme! To si tam prečo si tam nepozrieľ hneď ready. O, má to iná palec, tam môže byť. Ty guma skurvená! Načasovaná piča! To čo je? Celý čas sa kúkam na jednu pozičku, hovorím, smoknem to a vybehne. Ďalšia prehra! Nemám zvuk, nepočujem zvuk. Odrýbal som zvuka. Žilo nás nepočujem, nejde mi zvuk. Halo, halo. Už ide, už ide, už ide, už ide, už ide, som nejaký fixol. Som buchol postel a fixol som ho, chápeš? Čo ti jebe? Máš ho z dve nuty, ne? Čo? Jasne, ty kokno. Čo si povedal? Máš ho z dve nuty, jak postole. Máš. Kedy si osvený? On je v unime! V unime! Nepouč! Ty kokot jaskinsky normálne je ty do piči. Krása! To sme mohli dať, chápeš, keby ste nie jebli a kokot. Baganže. Čest, mne je absolútne jedno, že som v jaskyni, chápete? Mne je úplne jedno, že v jaskyni chalco budem brať furt. Nemôžeš dýchať s mekými. Romajro, ešte raz nebudeš môcť dýchať s mekými, tak nebudeš môcť ani písať z Y. Nazdar, gratuluju prvnímu fragu, ktorý si dal ve 30. minúte. Ty si slabý jak čaj, ty kokotko. Ticho! Počúvajte, to bola Dodová chyba, že mi povedal, že mám ísť nidálku do džangle. 4-11 máme bod. To nie je také zlé. Počkaj, to som do čoho skočil? Ja, to čo bolo? Ja idem farmiť mi si predstav, skočím na miniona a zrazu tam je hrdina. Len niekto smajtne, len niekto smajtne. Kam, čo robí ten Nori? Podľa na našeho džanglera. Bolo. Tak je dement ten jungler! Povedz mi, prečo ten jungler zabije modrého! Je jeblý proste, no. Čo ti mám na to povedať? Je to kus kokota. Je to kus kokota. Jak sa daří bez nabíjení? Super, cítim sa mnohem lépe. Počkaj, on znovu začal nie, či? Začal znovu? Je späť, konečne! Konečne môj český brat znovu začal byť chlap. Sirup! Sirup! Max the fruit! Zabanujte to vyjebanca, topeho. Čo to ty, ty retard? ŠTYRICAĎ MOLOTOVOU! Ešte jeden! Že vás nepovedal, ja som nepovedal, že z bečka idú dvaja. Choď do opiče, nemôžem ujsť! Drž hubu, ty stokár pojebaný. Jebe ti? Chlaci, ja ti dúfam, že normálne to euro ti bude chýbať, nebude mať zaplatiť normálne bývanie a vyhodiť ťa do piče, chápeš to?
dobré. To je totální kokot! Short. Skurvený, vyjebaný! Myško, tak teď mě dobře poslouchej, ty tupej kokote. Myško. Co ta náušnice na té fotce? Já jsem mal dvě náušnice, ty blázen. Nikdy jsem nemal náhodou dvě v jednom uchu. No a já jsem mal všecko. Já jsem mal červené vlasy, modré, černočervené, že dvojfarbu. Já jsem byl prostě oný, haram. On vybehol spodných dvaja do piči skurvenej. Jeb na to, ja som dementný! Ježiš. Nič, maloval som tam. Ty budeš mať 10 000 podľa mňa za chvíľu. Maloval som tam. Dneska si prvýkrát jebal. Gratulujem, kamaráde, a to víš, aké to bude, keď to budeš človekom a nie so psom. Prehra, mám počet na 1000, parádička, super! Mohol by som ti spraviť counter strike do zadku? Fajzo, vieš, koľko máš rokov? 24? 3? Čo tu vypisuješ, píčoviny? Sa zbláznil? Pomôž mi, kurva! Ja ti mám pomôcť. Čo ti jebe? On stál tak, že keď ja som vybehol, tak som ho nevidel, chápeš? Koľko nové tam stojíš na mieste, ani sa nehybal na tej minimapy, som normálne všimal, ani som už na neho nemieril. Kokot. Ty mám boli zajímavé, ja smoke ešte, chápeš? Ale tam bola socha slobody, ty retard. Ne, ja dostal time na den. Ne, nejlepšího streamera na svete. Ne, ja to jebu, čete. Ja tady chci psat. Reste, dej mi šanci. Když budeš hrát CSko, tak určite budeš čítať chat. Ne, ja chci psat. Pičo, Banik, pičo, ne. Ja to jebu fakt, že jo. Omlouvám se, Reste, nebudu už používat ten emote. Neviem, kto si, Soraš. Chci mi napísať tvoje meno. Čajka, na rovinu, zaregistroval som sa na Bado a hneď predávala. Mám tri plerky od tri rôznych bár, takže to je tak, Sigma do piče. Muž došiel domov, proste zo stavby, nie také ponožky, aj napriek tomu, že pojebal vlastného tatka a vygenil sa mu do pusinky krásnej a dal mu jazyčkovú. Milujem vás a ponožky a tak. A že typek strašne chcel nie ponožky nejaký, tak a nemala už. Tak muž došiel domov, normálne zo stavby, čo mal celý deň obuté bagáže. Drž piču, ty skurvy si vyjebaný! Guma jeblá, vyjebaná. Či som skúšal niekedy osobný hotspot cez iPhone? Povedz mi, prečo sa pýtaš, dobre? Tak som akože vypadol do skoču do smeťáku. Sme to nutra, chápeš? To keby chcem, tak to nikdy nespravíme. Je za smogom. Počúvaj, on má 0,8 KDA, chápeš to jen ten, a tu dá 31:6. Sa tam meníš na Jokera. Ty to chápeš? Že to je totálny cheater pojebaný, aj slabý jak kokot? Musím ti říct, co se mi stalo. Normálne si na večer popnu jeden Dream Velos. A pak si jebnu ST tabacek. Ale normálne. Jsem byl tak v piči, že jsem si omylem popnul Velos. A Dreamwell jsem si nabil pod peros. Takže tě žaluju. Ale místo pokuty mi stačí, když na mě přepíšeš půlky tvojí zahrady a já zasadím blerpmbory. Jo, jo. Čierna. Počúvaj, Mišo, vedel si, že Reddyho chcela Saška podviesť s traktoristom Ďoďom Kovačom? Len Reddyho rozjebal úplne. Ale potom na streame rozprával, že keby ich spolu načapal, tak by dali trojku a nechal by sa vypegovať do riti. Čepeš, že by spravili vláčik a on by bol... Posledný vagón, chápeš? Dobre, počúvaj, ja ti mám jednu vec. Ty by si mohol byť aj možno vtipný, ale na čo tam dávate tie chrchláky na konci, chápeš? Zbytočne to skipnem, aj to trápne. Zbytočne dojebeš celý ten vtip. Keď rana na tom píkujete, tak... Tak boli tam dva molotovy. Miško! Miško! Michal, čo doma ti píchal? Rís! Miško! Miško! Michal, čo doma ti píchal? Miško! Miško! Čo do mačky píchal? A šef tebou môže byť hore na balkóne? Miško, Michal, čo do mačky píchal? Ne, on je tam sám. A je to steska.
tou stiska. Bam.